Takže čaute, toto je kanál Športový rybolov a dneska vám ukážeme, čo robí PVAčko vo vode. Takže najprv si zoberieme PVA punčochu a z nej si urobíme, a do nej si nahádžeme bojle alebo krmivo. Teraz si urobíme uzol, aby nám PVAčko držalo pokope. Takže PVA by mala vyzerať presne takto. Takže teraz si hodíme do vody PVA punčochu a uvidíme, čo bude robiť. Ako môžete vidieť, už sa roztápa a otvára sa a bojle vypadli. Takže dneska sme vám ukázali, čo robí PVA vo vode. Čaute!